Počúvajte, mám nejaké veci, ukážem vám. Povedzte, koľko bodov dávate tomuto. Koľko bodov dávate tomuto? A tu mám nejakú stavebnicu. Ubogo. Ideme si to otvoriť. Takže ideme si to otvoriť. Čo to otvára? Aha. Toto. Takže to je ono. Čo je to? Čo je toto? Aha. Ale tu má... Toto je Hugo Bungo. Takže... Čaute ľudia, odohodnocujte, jak sa vám páči toto, alebo ten kostlivec, čo sa na mňa kúka.